Najväčší strach je asi to, že ten život skončí skorej, ako si stihnem všetko užiť. Najväčšou výzvou je asi to púšťať sa do niečoho nového, čo som ešte neskúsil a zistiť, či to teda dokážem zvládnuť. Lásku nemám len jednu, pretože ľúbim jedlo, ľúbim šport, ľúbim svoju frajerku a ľúbim svoju rodinu. Dostať sa cez ten môj viac menej neúspech na olympiáde. Najväčších kamarátov mám viac, pretože rôzni ľudia mi pomohli v iných rôznych situáciách. Pre mňa asi ľudská neprajnosť a to, že niekomu povie, že niečo nedokáže. Pre mňa je hanba to, keď nedokážem to, na čo mám. Som proste šťastný človek a mám radosť asi zo všetkého.